Základná škola Sídlisko 2 vo Vranove nad Topľou oslavuje v tomto roku 50. výročie svojho vzniku. Presne 5-10 ročí je pre svojich žiakov druhým domovom, prístavom nádeje a porozumenia a miestom, kde dostávajú pevné základy pre úspešný život v podobe dobrej výchovy a potrebného vzdelania. 50 rokov v živote školy, to je 5500 absolventov, takmer 170 zamestnancov školy a nespočetné množstvo zážitkov, spomienok. 50 rokov táto škola žije veľmi úspešným životom a je to hlavne o tých pedagógoch, pretože je šťastie mať dobrých pedagógov. Dali kvalitné vzdelanie tisícom žiakov a kvalitnú výchovu, formovali osobnosti mladých ľudí a títo ľudia sa v živote nestratili. V prezentácii sme videli, že túto školu ukončilo množstvo úspešných ľudí, ktorí sa dokázali v živote uplatniť. Za toto všetko patrí veľká vďaka či už bývalým alebo terajším učiteľom, pedagógom, vedeniu školy, ale aj nepedagogickým zamestnancom. Škola ponúka aj pestru paletu mimoškolskej činnosti. Má veľa talentovaných žiakov, čoho dôkazom bola samotná slávnostná akadémia. Pýchou školy sú dlhé roky úspešní volejbalisti, šikovní tanečníci, speváci a hudobníci z detského folklórneho súboru Cifroško a taktiež úžasné mažoretky, ktoré žnú úspechy v rámci Slovenska aj v zahraničí. Všetko to stojí a padá na učiteľoch a na žiakoch, takže ja chcem vysloviť veľké poďakovanie nielen tejto mimoškolskej činnosti, ale celkovo v príprave žiakov na rôzne súťaže, olympiády. Tú obetu, ktorú odovzdávajú škole, si vedenie školy vážilo tak predtým, ako si ju váži aj teraz a verím, že si ju bude vážiť aj v budúcnosti. V pripravenom veľkolepom programe dostali priestor vystúpiť alebo si zaspomínať aj úspešní absolventi. Tí na svoju školu spomínajú len v dobrom. Dvojka pre mňa znamená vlastne to, že si uvedomujem, že mi dala možnosť rozvíjať môj talent, keďže spievam vlastne celý život a celú základnú školu som chodila reprezentovať na Slavika a tak ďalej, súťaže spevácké, čiže to mi tak najviac utkvelo v pamäti. Určite to boli akože veci, ktoré ma formovali, tak určite masáže od nášho pána bývalého triedneho učiteľa. Zážitky, kamoši, spomienky, vystúpenia, divadla a tak ďalej, čo všetko nám vlastne škola umožnila a vďaka tejto škole zažil som krásne detstvo. Medzi pozvanými hostiami nechýbali ani bývalí učitelia, ktorí zanechali v škole svoju nezmazateľnú stopu. Pedagógovia, ktorí strávili v škole minimálne 25 rokov svojho života, si prevzali ocenenie za celoživotnú a kvalitne odvedenú prácu. Som na tejto škole, odkedy začala pôsobiť od 1. septembra 1972 až odkedy som neodešiel do dochodku 30. júna 2010. Začiatky boli ťažké, lebo sme školu ešte museli pripravovať, nebola zabezpečená tak, jak by mala byť, ešte sme ju museli povybavovať materiálne. Kolektív sme vtedy boli výborní. Jeden druhému sme pomáhali, dneska máte ITčka. No my sme nemali ani telefóny, ani nič, krieda, tabuľa, rysovacie pomocky v matematike a to bolo všetko. Ja som tam učila, ja vám to všetko poviem, 36 rokov. Nemala som, ja môžem vám povedať tak, že ani s kolegmi problémy, ani s vedením školy. Čiže mne na tejto škole sa dobre učilo a dobre pracovalo. Keď som tam prišla, to ešte sme tam všetko len vysadzali. To znamená, že vysadzali sa tam stromy, kríky, robili sa hriadky. A keď teraz prechádzam okolo tejto školy, tak vidím živé pomníky, ktoré po mne tam ostali sú. A to je pre mňa taká moja vizitka a pre mňa najlepšie potešenie. Počas 50 rokov si škola postupne budovala a stále buduje svoje dobré meno. Z dvojky sa stala jednotka, ktorá neustále posúva kvalitu vyučovacieho procesu dopredu a vďaka projektom, do ktorých sa aktívne zapája, vybavuje a modernizuje svoje učebne a priestory školy. Na stole v trende plánuje pokračovať aj v budúcnosti s novými plánmi a víziami. Chceme, aby kredibilita školy, ktorú naši bývalí kolegovia dostali na veľmi dobrú úroveň, aby nielen zostala na tej latke, ale aby sme tú latku posunuli ešte vyššie a samozrejme udržali v pobeňajších hodinách veľmi bohatú mimoškolskú činnosť, ale samozrejme chceme sa orientovať trošku v dnešnej dobe na dobročinnosť, na potlačenie trošku egocentrizmu, ktorý bohužiaľ v našej spoločnosti teraz dosť prekvitá a škola sa veľmi silne zameriava na zelené témy, respektíve na environmentálno-ekologické témy. Pre nás v prvom rade je na prvom mieste žiak a samozrejme spokojný rodič,
a to sa budeme snažiť robiť aj do budúcna. Do ďalších rokov by som im poprial veľa zdravia, šťastia, veľa dobrej práce, tak aby boli so svojimi žiakmi spokojní a hlavne im žiaci mali svojich učiteľov radi. Lebo toto je vizitka školy, keď sú kvalitní učitelia a dobre pripravení žiaci.